Kúpalisko Zelená žaba je podľa mňa najslavnejšie kúpalisko na Slovensku. Ale myslím, že nie je to len to miesto s tým bazénom, v ktorom sa ľudia chodia v lete relaxovať, ale je to taký priestor stretávania. Je to objekt architektonický, môžeme povedať, ale aj objekt, ktorý vstúpil do krajiny a z tej krásnej krajiny Trenčianskych Teplíc a nejakým spôsobom ju povýšil ten priestor na relax. V podstate od vzniku Prvej republiky sa Trenčianske Teplice stali takým miestom tej štátnej rekreácie kúpeľnej. Piešťany mali už také renomované miesto od Rakúsko-Uhorska, takisto aj tuto Trenčianske Teplice, ale samotné mesto získal vlastne štátny subjekt kúpele Trenčianske Teplice a rozvíjali, teda môžeme povedať, z Prahy. Architektom Zelenej žaby je Bohuslav Fuchs, brněnský architekt, opäť jeden z takých tých hviezdnych architektov medzivojnového obdobia, medzivojnového Československa. Ale nebolo to tak, že by jeho priamo oslovili. On sa zúčastnil súťaže. A tá súťaž vlastne ani nebola priamo zameraná na nájdenie projektu pre kúpalisko v Trenčianskych Tepliciach, ale zámerom bolo vlastne vyriešiť to centrum kúpeľného mestečka, takzvanú kúpeľnú dvoranu v parku. A Bohuslav Fuchs prišiel s takým nápadom, keď on vlastne analyzoval si ten priestor, tak zistil, že dole v tom údolí vlastne nie je dostatok takého slnka, toho tepla pre to príjemné kúpanie sa a našiel práve priestor bývalého kameňolomu, ktorý sa nazýval vraj Na Zelenej žabe a navrhol teda dole tú kúpeľnú dvoranu a hore vlastne kúpalisko, ktoré ten jeho prvotný projekt bol taký až utopický. On si predstavil, že tá kúpeľná dvorana a tie ďalšie kúpeľné domy sa práve budú rozvíjať po tomto svahu nad údolím vlastne Trenčianskych Teplíc. Ale nakoniec vlastne jeho vybrali ako víťaza a vlastne mesto sa rozhodlo, že najprv postavia to kúpalisko, lebo to bola taká asi najakútnejšia potreba a potom začali aj tú kúpeľnú dvoranu, ktorú vlastne Bohuslav Fuchs začal stavať, ale už nakoniec nebola dokončená. Československo, medzivojnové, Prvá republika, bola progresívnou krajinou, bola jedným z prvých, ktorí vlastne napríklad ženy mali volebné právo, teda bola snaha reprezentovať sa ako moderná demokratická krajina a s tým samozrejme súvisela aj nejaká architektonická reprezentácia vizuálna a v podstate tí architekti a štát sám si staval architektúru, ktorá bola veľmi progresívna, moderná, vtedy aktuálna. Tým bol práve ten funkcionalizmus. Takým možno hlavným motom bolo, že forma sleduje funkciu, teda nie je dôležitá len nejaká výzdoba, to ako ten dom vyzerá, ako je vyzdobený, aký je krásny, ale najdôležitejšie na architektúre je jeho funkcia, aby dobre slúžil svojmu účelu a tomu bolo podriaďované potom aj tá formálna stránka. Dokončené bolo v roku 1936 a tá stavba trvala v podstate rok a niečo.
a bola braná ako jedno z takých ako protežovaných projektov možno v niečom, alebo zaujímavých aj pre štátnikov. Vieme, že sa tu už pri dokončovacích prácach bol aj samotný prezident Edvard Beneš. Tie kúpele neboli projektované ako nejaký luxusný priestor pre vybranú spoločnosť. Boli naozaj od začiatku brané ako verejné kúpalisko, kde vlastne mohol ísť každý, ako dostupný priestor vlastne pre tú rekreáciu. A v podstate sa to až tak nezmenilo. Ten dom fungoval až do tých 2000 rokov. Samozrejme, prebiehali tu nejaké rekonštrukcie, mohli byť výraznejšie alebo mohli byť hlbšie, tak aby možno nebol tak poškodený potom ten bazén alebo iné časti, ale v podstate nič zásadné sa na tomto mieste nezmenilo. Niekdajšia pýcha Trenčianskych Teplíc, termálne kúpalisko Zelená žaba, bude opäť slúžiť verejnosti. Prvá fáza rekonštrukcie sa začala 6. novembra 2013. Potom bol celý projekt ohrozený kvôli neúspešným rokovaniam so zástupcami Krajského pamiatkového úradu. 1. júla 2014 na tlačovej konferencii oznámili zástupcovia investora mesta Trenčianske Teplice i petičného výboru, že investor sa po dlhých rokovaniach s pamiatkármi dohodol. Na Zelenej žabe sa ale dá sa povedať, že určitým spôsobom dožívalo. Žiaľ, práve po tej revolúcii zavládol ten opäť nový duch toho kapitalizmu, ktorý častokrát v kontexte práve tej minulej éry považoval každú správu štátnu alebo verejnú za zlú a bolo lepšie, aby sa všetko dostalo do nejakých súkromných rúk. To sa ale v Trenčianskych Tepliciach vlastne nestalo. Veľmi málo sa investovalo vlastne od tých 90. rokov do takýchto zariadení a vypýtalo si to vlastne tú svoju daň, pretože vlastne už tá údržba, ktorá ešte za toho socializmu nejak prebiehala, tak vlastne od toho pádu komunizmu už nebola robená vôbec a ten bazén v podstate tá infraštruktúra dožívala a proste prišiel čas, keď už to naozaj nemohlo fungovať. Vítam vás na kúpelisku Zelená žaba. Ja som Peter Salaj, som z Ústavu stavebníctva a architektúry Slovenskej akadémie vied. Ivan je z Vysokej školy výtvarných umení z odboru reštaurovania a pred 2 rokmi sme začali robiť výskum pamiatkový, architektonicko-reštaurátorský tejto skvelej stavby. Bol to taký ten priestor, kde sa začal ukazovať ten zub času, postupná taká degradácia. Ale teda prišlo k tomu, že po tých rokoch zanedbania konečne sa rozhodlo, že ide sa rekonštruovať kúpalisko. A keďže je to národná kultúrna pamiatka, a ak sa nemýlim už od 60. rokov, takže relatívne v podstate skoro ju vyhlásili za pamiatku. Každá pamiatka vlastne predtým, než sa začne rekonštruovať, tak musí ten investor alebo ten pamiatkový úrad mu nakáže, aby vypracoval vlastne výskum, ktorý ukáže, aké hodnoty sú tam, čo je dôležité zachovať, ako sa správať k tomu domu. Takže spolu s kolegom z Vysokej školy výtvarných umení, reštaurátorom, sme tu urobili vlastne podrobnú farebnú analýzu toho diela, podrobný ten materiálový rozbor. Nás prekvapilo, že tá zelená žaba vôbec nebola zelená. Že napriek tomu to názvu, alebo že ten názov vlastne nevychádzal z tej farby. Ono, keď sa robil ten výskum, tak naozaj tu boli tie stĺpy a všetko bolo namalované na zeleno, ale bolo to vlastne tými mnohými vlastne premalbami toho objektu. A ukázalo sa teda, že tá kombinácia farebná bola skôr nejaká červená, žltá, také tie základné farby, sivá.
to bolo tiež ako tá téma bola zaujímavá, že mali sme veľa vlastne čierno-bielých fotografií tých dobových a vlastne potom si porovnávať aj to, čo človek odhalí na tom drobnom detaile a potom ako to asi mohlo vyzerať v tej farebnosti cez tie čierno-biele fotografie, ktoré ukazujú zase nejaký kontrast niečoho iného možno, ako by sme čakali. Že ak by sme hovorili o tej architektúre ako takej, tej funkcionalistickej, tak aj ona samotná, tá zelená žaba samotná je výnimočná aj v tej tvorbe toho funkcionalizmu. Niekedy sa nazýva ako poetický funkcionalizmus, keďže Bohuslav Fuchs mal ako cit pre materiál, pre farebnosť a pre tvarovanie. Tá zelená žaba oproti takým tým prísnym kubickým formám, ako si možno spájame ten funkcionalizmus, je veľmi iná, môžeme povedať. Je vlastne tak organicky zapojená do toho svahu. Je to také umelecké dielo v určitom zmysle, nie je to len ten funkčný objekt. Myslím si, že pre obyvateľov Slovenska zelená žaba symbolizuje možno to prvé modernizačné obdobie našej spoločnosti, tú prvú republiku v takom tom pozitívnom pohľade toho optimistického, pokojného, relaxujúceho života moderného človeka. Zároveň ten samotný objekt architektonicky alebo v histórii architektúry možno tej stredoeurópskej má určite vysoké postavenie ako jedno z tých najkvalitnejších diel. Samotný architekt Bohuslav Fuchs, ktorý bol uznávaným architektom aj v medzinárodnom meradle, tak hovoril, že Zelená žaba je jeho najobľúbenejšia stavba, ktorú robil. Takže už to ukazuje na to, že je to proste výnimočné dielo, ktoré by sme si mali ceniť. Vždy obdivujem ten priestor a to, aké vlastne, nielen ten pohľad na tú architektúru samotnú, ale to, čo tá architektúra sprostredkuje z tej krajiny okolo človeku. Keď sem príde, vlastne nie je až tak dôležité možno pozerať na ten dom, ale máte tu tie výhľady do tej prírody, do tej doliny Trenčianskych Teplíc. Je to proste veľmi taký baladický pohľad.